skupina 8 vystupí po nás ako záver vystúpenia. Takže priatelia, tretie vystúpenie z tohto šermiarského podujatia dnes večer sa bude dnes znamení riešenia sporov starých Slovanov, konkrétne sporu o sliepkoch, o sliepkach. A predtým ako začneme, by som len chcel pozdraviť kamaráta Satana. Ahoj! Dobre, ďakujem veľmi pekne. O chvíľočku začíname. Tu vidíme starého Slovana, ako si chystá svoju prácu. Musí plniť plán na 120%. Tak priatelia, skupina historického šermu Niemec. Dobrého zdravia, susedu. No čo, budujeme lepší zajtrajšky? Budujeme? Budujeme, susedu. Ale čísla ja zapotím. Ťažko je mi plán na 120% plniť. No, a či ste si pri tom plnení plánu všimli, že mi včera zostali 3 sliepky zmizli? Neviete o tom niečo? O čo by som ja o tom vedel? Vedia, ja vtáky nechovám, ešte by mi uleteli. Ale chováš, nechováš. Nos mám ešte stále dobrý. Veľmi dobre cítim, čo za vôňu tam vanie od vás z domca. Vary máte dutiny zapchaté, susedu? Čo necítite, že u nás sa varí iba pravá, nefalšovaná, pšeničná, celozrná, slovanská kaša? Ale, no vary aj 100%. No 120%. Zlodej. Tak ty ma zlodejom budeš nazývať. Ale čo sa tu vybijete? Tebe, takto sa plní 5 ročnica. Iba aj do roboty. Ale no, veď, iba aj do roboty. No, rúb to drevo. No, poriadne. Neplakaj sa. A ty robíš čo? No, veď ja dozerám, veď to niekto dozerať musí. Neplakaj sa, rýchlo. No, poriadne. Ešte. Ty si budeš plniť svoj plán, ja si budem plniť svoj plán. A ty, žena, ty mi to nemáš to rozkazovať. Veľmi dobre viem, kto mi vzal moje 3 sliepočky. Krásne operené. Vzal ich porbus a plánuje ich zjesť. Ale čo by som ja mala s tvojimi sliepkami? Včera mi akurát nejaký pocestný jednu vymenil za kus plátna, čo som minulý týždeň tkala. A že sa mi vydarilo. Ale chválenkárka, koho zaujíma tvoje plátno? Mne len tie moje sliepočky na srdiečku ležia. Každý na svoje si má dávať pozor. A ty dávaš pozor na tú kašu, čo sa ešte nedávno varila? Moja kaša! Ach, susedu, dnes sa ja znova nenajem. Tak akurát uhlie mi tá možnosť zostane. No veru, ako povedal filozof, ženy. No, ale to ma napadlo, aby som aspoň vám pomohol. No? Poznáte starého Machačka? Machaček. Ten hen z horného konca. Ten s týma ušama. Ten s týma ušama. Tak vám ti ho včera knížací družiníci vypočúvali, že zo spoločného niečo zosúkromíčo. Paskuda. No veru, to aby naši nezúžení tým isto tam nemohol dostať, čo nám jeho s páni minule slubovali. Paskudy.
No ale chodte mi za tým macháčkom a spýtajte sa ho. No, dobre, že hovoríte. Ďakujem za tým. Ste dobrý občan. Idem za ním. Za uši ho vyťahám. Odine povláčim. Macháček, tak tu si ty, dedo prašivý. Oh, ten ale smrdí. Zas je ožratý. O, vstávaj, dedo. A ja som to všetko vypil. Ale, vstávaj, zobud sa. A ja vám to vrátim, chlapci, ja to vrátim všetko. Ale daj mi pokoj. Čo teraz si ožralom starým? Už viem, veď Macháček bol starý vojak. Imperialisti idú, Frankovia zo západu! A kde sa Frankovia? Kde sa imperialisti? Ale to je lebení, ty staré zhnilý. Čo? Ty? Ty si ze mňa robíš čapicu? A počkaj! To sú nejaké divné čary toto. No počkaj, ale aj starý Macháček ma dačo na ruka. Šamorínsky mnich? Technika maďarský guláš. Fekete šojom, či poš paprika zadelať? Čípoš, čípoš. Jaj, tak preto mi to nefungovalo. To je kováska. No ale počkaj, počkaj, Macháček. Vráť, čo si ukradol. A všetko, hneď. Ten mikrofón nevrátil. Ja som už všetko vypil, ale ja to vrátim. Vojak sa stará, vojak má. Ale nie mikrofón, nie medovinu, ale moje sliepočky. Tri nádherné sliepočky. Od kuriatka som ich mal. Sliepočky? Čo mám s svojimi ženami? Či s oným, s kurinom? Ešte, daj mi pokoj, lebo už ma čas ma tlačí. Poď. Macháček, okamžite mi ich vrať. Ja veľmi dobre viem, že ty si mi ich ukradol. Vtáčiky mi zaspievali. Vtáčiky? Vtáčiky? Ja mám dávny vtáčiky udavacké. Ja som na vojne také vtáčiky po kandelabro vešal. A ty mi to rukama. Tak si ich umy. Fuj. Ešo, daj mi pokoj, lebo ja už nemám na teba náladu. Poď si hľadaj po iných dvorcov, tie tvoje slepice. Ja už sa musím, no. Však vieš, už ma čas ma tlačí, no. Oh, tu radšej nie. No, tak čau. No, počkaj, počkaj. Tak to nie. A čo robíš? Klobásu dáš a nedostaneš. No pozor, pozor, na klobásy a na istoty mi nesiahaj. Daj sem tú klobásu. Nedám. Daj sem tú klobásu. Nedám. Daj. Nedám. Daj mi ju. Nedám. Daj mi ju. Daj. Daj. No tak takýto vyprac mi nedal ani 68. Vieš ty čo? Tak si tú klobasu nehaj a venku si to hľadaj. A ja? Ja sa musím už rýchlo poneť. Počkaj. Dobre.
Toto, oženaj sa, čebo to žen, ale... Aspoň klobáska zatiaľ. Slíbočky, ty. Počul si, včera žene predal jeden pocestný takú veľkú, peknú sliepku a zálecno, iba za kúsok železa. Nezdá sa ti to divné? Ha! Je mi to divné! Takéto ženské pletky ty stále nerieš. Čo radšej niečo nerobíš? Zas ťa budem musieť celú zimu živiť. Kto nerobí, nech ani nie je. Mňa? Mňa, jak žil živiť, nikto nemusel. Ja si viem na seba zarobiť aj sám. Zarobiť áno, ale problémov. Smeješ sa mi? Kto by sa ti len smial? Tvoj obraz vo vode? No počkaj, ty chlupatá obluda. Ja ti ukážem, ako sa ku mne máš správať. Počuj, vieš čo, ty pekne sa skľudni, lebo jediný papek, ktorý si ty držal v ruke okolo železa, ani nešiel. Ale dobre. A dosť bolo. No, čo teraz? No? Moje oboje sliepočky. To mi len vzal. Čo ja budem robiť? Aj bydelko je prázdne. Oni, aké zverky. Pani šialene. No počkaj, počkaj. My ťa môžeme aj potom. Počieš, za sliepkami bedáka. Zasa, tie sliepky behajú po rozume? Keby aspoň ženy, pozri, koľko pekných ich tu máš. To by som pochopil. Počuj, bratku, čo sa ti stalo? Ale čo ti budem rozprávať? Vieš čo, poviem ti, počúvaj. Včera mi niekto tri nádherné sliepočky ukradol. Blanku, Branku, aj Zemevitku. Také urastené boli. Aj na bydelku som s nimi spával, keď im smutno bolo. Boli to naozaj úprimné, slovanské kurčatá. Aj s rodokmeňom. No, veru. A moja žena včera takú veľkú, peknú kúpila. A za lacno. Áno, aj susedovie kúpila. Iba za kus plátna, tiež lacno. A za to vás ja vidieť nemôžem. Na takú kúpu by som tiež pristúpil. Tak a dosť! Takéto samé zbojníctva! Ja tomu učiním zadosť! Hej! Čo to toto? Jakže som ho nevidel? Zo západu prišiel! Zo západu nič dobré, jakže neprišlo! A ja som ho tu nikdy nevidel. A čo tu vlastne robí? A čo, šodil ma nazývaš? Čo je, že som poctivý občan? Ja som si to odrobil. Ale veď, ja ho poznám! To je ten, čo mi sliepky ukradol. Bože, ukáž, čo je vo veci a v tom veci za tebou, no? Staré železo, akumulátore, to není nič také, neboj sa. A čo sa nám na hej, to špinavé chlopaté tak pozerá? Ja! Ja sa zabijem! Pláti do seba, ja ho zabijem! Ty! Hej! Môžeš! Neunáhľuj sa. Ja ti dám, ty, počkaj! V našej dedine je zvykom najprv sa pobiť. Už môj starý otec, za svojho mladá, keď sa hádal, zbil v Avarskej štvrti aspoň 200 frankov. A potom, keď prišli ďalší kočovníci zase, každý spor sa... O ty, ty si mladší. Tvoja hrdzavá brada ti zatienila myseľ. Ty si nikdy nevedel, ako sa to robí so sliepkami. Ja mu to ukážem. Čo mi ukážeš, toto? Bojuj za moje sliepočky, bojuj! Ach, tá mládež. A vy ste ma chceli poraziť? Jeden z bombele za druhý ani chlupy nemá. Tak!
Nastal čas koncovať s tebou! Moje oce opustí tvoju krv! Jaká oce, že to máš blato do želúca? Ty vod! Banda, pojďme do nečisté! Najmlžia slípočka. Zase sme spolu. Poďme do Kolína hneď. Na vidielko. Boli ste svedkami krátkej frašky z obdobia Slovanov s názvom O sliepkach. S radosťou pre vás vystupovala skupina historické šepnú Niemens. Ďakujem pekne za pozornosť a prosím, privítajte o chvíľu ďalšiu skupinu Ursus. Ďakujeme veľmi pekne a privítame opäť na pódiu šermiarskú skupinu Ursus.